Oj, chodiny. Jak ste ma našli? Poď na záchod, ja som si myšľal. Všade sa mi šachty. Pač. Počkej, čo je to? Voda. Čo? Vieš. Všetko je voda. To nie je voda. To je vecko. Kyšovák sa to volá. A čo robím teraz? Čo je toto? Dvere. Toto? To som mal sa plaviť decko a ja sa učil. No? Čo je to? Fuck my dick. Čo? Fuck my dick. Čo? Taký stodlový. Čo? Hovno. Asi. A nie, čo si hovoril, aký oný, fuck my dick. Hej. Fuck? Ja si myslím, že to je suck my dick. To, a vieš, čo to znamená? Či to sa niekto počul? Ja neviem všetky výrazy skoro. No hovor. Ideme sa učiť. Či pozná niečo. Ja viem, teraz málo toho, keď nie som v škole. Mne to ide skôr cez školu. Čo to je v ruke, Jožko? Čo to držíš? Dávaj, rýchlo, ty koko, dávaj, neboj sa ho. Naozaj nás zároveň nepozná. Kámo si ideš Jožko, akože zavolal som na štadión a furt odchádzaš od nás. To mi to dieblo. Dávaj, rýchlo. Čo, ono sa mu to zobrať nedá? Normálne takto prídi, bežku nemu rýchlo to vytrhne z ruky. Tak bež ty. Kokot, ja kamerám. Dávaj, to bude jeba. Давай, zdrň mu. Poď. Ja som sa iba bránil, takže ti ticho. Môžem držať. Dari, pičuš. Nech sa byť. Poď do piče. Nech sa byť. Kým si nedaj pojebaný. Tá babka. Tvoja. Ani doma. Ani moja. Je na tú postesku. No? To do piče. Môžeš ísť. Ty môžeš ísť. Čau. Ešte si tu? Scheiße. Smrdíš. Einer lieber so ein Schwein. Áno, vieš, čo znamená? Moja mladý svinia. No, ale len sa tam aký, ani by som tam ani by nechcel. Júla, stupy. No normálne čist. Vieš, jak sa máš? Maťo, som nám sa jebal. A prečo? Si môj kamoš. Nie som tvoj kamarát už, ani ty môj. Nevadí. Ja môžem ešte jednu vec spraviť. Jakú? Zbenem iba za rok na jedničku, tam si iba začukám, poviem mi, mám taký a taký problém. Oni prídu, taký to vyriešia, Choď. lebo tu na jednotke mám známy, takže nemáš na mňa šancu. Choď. Lebo jeden je inžinier a vieš aký on je? To je ako môj dobrý známy, že mi povedal, že budem pod jeho ochranou. Takže máš veľkú smolu, Maťo. A si jasný? Ty sa zbadáš, keď budeš v base. Sa zbadáš. Čo si spravil? Druhýkrát si daj pozor, čo robíš. Bo toto bol zločin lúpeže. Nebol. Bol. Čak ti to vrátil, tak čo? To nezáleží na výške škody. Ale záleží. Pri lúpeži tam ide. Ty si mi vykotil ruku, si by sa nám zošli zobral. A to už je lúpež. Bohužiaľ. Však hlavne chodíme preč.
A Maťo, zapamätaj si jednu vec. Akú? Že ty si odo mňa mladší. Takže ty sa so mnou zahrávať nebudeš. Prečo nie? Až sa bude so mnou zahrávať, No? ja ti stačím vytočiť jedno číslo. Áno, 158. Nie. Jedno číslo stačím vytočiť. No jaké? Hovor. Tie poviem, bohužiaľ. No hovor. A tak piču uvidíš? A to tiež, že ten furt ani do ruky nedá. Ja ho nepotrebujem. Ja mám svoj. Na zdravie. Čo si vygrgol? Prečerajšiu onú večeru? No do piče. Môžeš ísť. A ty môžeš ísť. Ešte si tu? Smrdíš? Tak ty, vieme, že smrdíš. Áno. Sa očuchaj. Ty si meníš fotky raz za rok. No a ty raz za dva. Ja si mením každý deň. Neverím tomu. Však máš len jedny. Tak jak si môžeš meniť každý deň? Ja ich mám minimálne 150 trenný rok. 150 minus 149. Je jedna. Takže máš len jedny. Matika ešte u mňa funguje trošku. 100 deleno 250. Čo? 100 deleno 250. No choď pískať ďalej. Vieš čo, môžeš... Jožko, choď dovol za mamu a pískaj jej onej príriti. Šúchaj nohami. Aha, môžeš začať. Neviem, jak sa to robí, najprv mi to ukáž. Drž hubu a šúchaj nohami. Áno, a ty zalez domov máke pískať. Domov. Čas ste Buda. Čo? Hovno. No ja po cigánsky neviem, ja nie som cigáň. Neviem, odkiaľ pochádzaš, ale vidno, že Srenčina nie. Ja pochádzam z Ilavy. Však cigáni. Možno, niekedy. Až. Počkaj, na východe je Ilava? Není, že? Však Ilava je to Darhom. Tak môže pochádzať z Ilavy. Ja som tam narodený, takže... A však v Ilave nevedia ľudia po cigánsky. Či máš na škole nejakého učiteľa po cigáňa? Ty! Ja si zajtra vypýtam číslo nariaditeľa. No akého? Našej školy. Našej? Mojej školy si vypýtam. No a čo si pomôže? Čo si Keď dokážeš? sa to on dopočuje, Čo? ako ty uradám učiteľov, čo ma učia, No, čo mi môžu? on tam rýchlo príde a to vyrieši. No nech. Ale víš čo, ja viem, ja toho riaditeľa poznám. Koho? Hromeka, on je riaditeľ odborného učilišťa Labce. A ja viem, čo je zač. Ja viem, čo je zač. No, Ten, keď si jednu pritankuje, tak skončíš, vieš kde? kde? V špitáli. Ja som manky neriti pichnutý. V špitáli, alebo skončíš nad nami. Nado mňou, v nebičku. Ty si bez starý štekal, ale nekúšaj. Čo robíš? Čo urobíš? Pošlem na teba jedno číselko, ja to idem prezvoniť. Choď. A to prezvoním. Ja mám kredit, chceš, ja ti dám zavolať. Netreba. Si prezvonil? Máš vôbec kredit? Nemá. Čak hovorím, Jožko, ale bez kreditu sa ani prezvoní dá. Vtedy ma ti požičam môj telefón, z toho aj zavoláš. Ja si kontrolujem kredit, koľko mám. Ešte mám to na prezvonení. To je koľko? Nestačí jedno číslo vytočiť. Čo vytoč? Ty ťa buď zabijú, alebo ťa pošlu. Tak pošlu hento do nemocnice, alebo tak. Ja mám po Vaskej 145 kamarádov. Wow. A z toho mám aj kamaráda v gangu. Gangu. Hej. Ja mám gang, takže si daj pozor. Koho? Z Vrchňárov? Nie, Rozhodcov? nie. Koho? Sú to bývalí bachari z basy. Tak sa bojím. Tak hlavne si to nejedou. Prečo? Lebo, čo som ti teraz povedal? Neviem, ja tiež máš sklerózy. Má sklerózu multiplex. Áno. Takže Maťo, dobre ťa varujem, aby si to nedovoloval.
Maťo, vieš, aký som jedného jednak vytočil? Taký, som ťa dochodla počuť. Ale keď som našla, tak musím mať začať vyšší hlas. Som od teba starší, ja som s tebou v úzi nepásel. Nie, veru nie, lebo ja, keď sa mne páseš, tak behom mňa sú preč. A ty ich máš doma na pekači. Všetky 7, čo by som mal? Ešte niečo? Maťo, ja idem za SBS-karou, mňa ťa odtiaľ to vyhodí. Dobre, choď. Ešte tam máme kamaráda. Dobre, choď. Ja som správne, ja som chcel úplne povedať. Jožka, na čo 7 hodín večerníček skončil? Chvatný. Jedený, páka na krk, keď si zatlačí toto, Čo? tak to zajebem na sem. Čo mi zaplačíš? Tepnú No? No? a sa nedožije ďalšieho dňa. No a ďalšie 4? A to je potom kop sem, No? alebo kop sem, No? Čakám, na nedokopneš. kop na hlavu, Tak to nedokopneš. tak to zájom policajta na kop na hlavu, lebo ten kop, keď ten policajt príde, on urobí len jeden, za švihy a si na zemi poimil. A keď si policajta vykryl, on má ešte druhú nohu, ťa chytí do zveráka. Ťa chytí do zveráka a už kde skončíš? V žalieskách. Nelíska. Tu tam skončíš a minimálne si posadíš 10 rokov v base. 10 rokov. On študoval právo. Dobre, choď do mňa ďalej. Ty si ma pekne vytočil teraz, krásne. Ty si ma pekne vytočil. Dobre, čo choď do mňa ďalej. No? No? Neser ma. A ten sa na ti hodím, aby si vstúpil. No? Lebo až ma naštveš No? a až ma vytočíš. Áno, tak buď skočíš na jedničku, alebo za SBS-ka, na mňa hrajú vedia, alebo založ policajtov, alebo vytačíš riaditeľa, alebo nejaké číslo, alebo zavoláš si tvojich kamarádov z Plaskej Bystrice, ktorí sú v gangu. Už len všetky tieto triky. No? Môže byť? Asi nie. Ale niektoré triky som tiež nepovedal. Čo? Niektoré finty som tiež nepovedal. Jaké finty? Ja spolupracujem so štátnymi policajtami. Ty? A čo, pískaš na prechodia? Nie. A ty stoj, ty poď. Nie, stoj, ty poď. Nie, sorry, ty poď, ty stoj. Alebo ty poď, aj ty poď. No? Tak nejak. Napríklad, dvaja majú na starosti lúpež. Super. S tými som aj ja. S tými som ja. No. A keď sú náhodou, lebo oni sú vždycky páchatelia bývajú traja, tak na mňa stačilo, aby len zalúskali, ja som na diaľku, alebo zapískali, ja na nich zapískam, poviem im, čakajte na mňa, hodím šprinty a hneď ide. Ty vieš šprintovať? Ukáž. Tu na sebe to nedá. Prečo? Henta, kde tá lavica. Ty? A, keď sa nepodarí jednoho klasifikovať, stačí na to ja. Ty? Na to stačím ja. Dobre. Čakaj ma, hadi mačku vydám. Co? Hadi mačku vydám. Čo? Yes. Nie, to je tygier. A čo je mačka? Hadi mačku, neviem. To ti Čo neukážem. bude robiť? Hadi mačka, to je víko a pojedný s rukami. Jožko, dobre, verím ti.